Ja som vedel, že tá taška to nevydrží. Čo sa vám stalo? Ja sprosťák. Nasúkal som do papierovej tašky toľko medu. Jasné, že sa roztrhala. My vám dáme tú našu. Skoro nič v nej nie je. Jasné. Ale, no vy ste ale zlatý. Opatrne. Tak. To si zaslúži sladkú odmenu. Nechajte Tagujo, nám je tá taška aj tak na nič. Vezmite si. Ďakujeme. Ja ďakujem. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem.